Túto blbosť nemôžeš nikdy vynechať, keď pôjdeš kupovať auto. Robota pri tejto jednej veci sa kľudne môže vyšplhať na 1000 eur, ako pri tomto BMW 240i, a možno by si to nebol alebo nebola povedala. Preto vždy, keď ideš kupovať auto, ktoré nebolo poriadne preverené, krok 1, chyť si takto brzdový kotúč okolo hrany, podľa ktorej zistíš, ako je na tom. Bez hrany je samozrejme najlepšie, s jemnou hránkou vydrží ešte 2 až 3 sezóny, s veľkou hranou, ktorá je výrazná, je rovnočas na výmenu, a pokiaľ zistíš trasenie volantu pri brzdení, vtedy je rovnočas na výmenu. Čo je ale napríklad ďalší dobrý trik, ktorý možno nevieš. Niektoré kotúče, ako napríklad M3, majú zapísanú svoju minimálnu a maximálnu hrúbku, ktorá sa dá presne zmerať, a týmto pádom vieš zistiť, koľko milimetrov kotúču ti ešte ostáva, a tým pádom budeš presne informovaný. No pokiaľ na toto nemáš priestor, tak tento trik s prstom ti dosť pomôže. No a ak túto vec nájdeš, nezabudni pri kupovaní povedať, že auto potrebuje výmenu brzd, a popros majiteľa, či vie jednať o cene. Takto sme my s Bavorákom dostali zľavu na celý set kotúčov vrátane ceny opravy, vďaka čomu náš zákazník Dominik mal za pôvodnú inzerovanú cenu auta vyservisované auto s novými kotúčmi. Dúfam, že tento rýchly tip ti pomôže. Držím palce a vidíme sa v ďalšom videu.